Minulý piatok sa niesol v znamení tanečnej zábavy. Veľa, predovšetkým mladých ľudí, si nenechalo ujsť festival Európa 2 Welcome Summer. V piatok 17. júna zavítal do Ružomberka nový tanečný festival Európa 2 Welcome Summer 2011. Možnosť privítať tohoročné leto v naozaj veľkom štýle mali nielen Liptáci, ale aj celé Slovensko. Robil som festivály už vlastne v Košiciach, v Trnave, ale vždycky ma všetci tu vraveli, že prečo nemôžeme už urobiť niečo na celom Slovensku. Takže vlastne odtiaľto pochádzam, tak som si povedal, že skúsime tu experiment takýto. No. A vyzerá, že ľudia sa bavia, ľudia to chcú, takže je to úplne geniálne. Už predpredaj lístkov naznačoval, že účasť bude vysoká. Zárukou dobrej zábavy bol kvalitný zvuk a predovšetkým samotný program. Počas jednej noci sa predstavili skutočné legendy tanečnej scény na Slovensku. Fanúšikom tohto žánru určite netreba zvlášť predstavovať majstrov DJ-ského remesla, ako sú napríklad Reorder, EKG, Toki, Pico či Miss Rhodes. Títo a mnohí ďalší DJ bavili mladých ľudí až do skorého rána. Zabaviť som sa prišla. Ako sa ti tu zatiaľ páči? Super. Čo tak najviac? Či máš nejakého DJ-a vytipovaného? No, podľa mňa najlepší EKG, ale neviem, ešte uvidím, ako ďalej bude. Je to podľa mňa po dlhšej dobe určite dobré a cením si to, tak som tu. Tak Európa 2 má celkom dobre tieto zábavy a tak preto asi. Tak ja som prišla s kamarátkou tiež z Ružomberka, sme radi, že sa konečne niečo deje v Ružomberku, takže... Lebo je tu super zábava, proste. Paráda proste, paráda. Paráda, kopec žien pre nás. Nie, ja nie. Hlavne ženy, no. Ženy nás sem doviedli proste na túto party storočia. Konečne niečo dobré, fakt. Hej, bomba úplne. Konečne nejaká akcia. Konečne nespomínaných barov, ktoré sú v Ružomberku. Nebudem ich spomínať radšej. To sme sa už dlho nezabavili. Ale vážne, super. dobre. Prišiel som preto, lebo som čakal nejakú veľkú akciu balónovú show. Ešte som nebol Nuka, ktorý sa na to teším, ako to bude Nuka vyzerať. Žurovať, poriadne sa zabaviť. A prišli sme z Bratislavy. Z Bratislavy do Ružomberka, vy tam nemáte nič takéto? Máme, ale zábava je zábava na Liptove. Cítim sa to na vynikajúce. Je mi fajn. A takéto akcie by mali bývať častejšie. No tak prišla som sem pre zábavu s kamarátkami, zatancovať si, užiť si zábavu. A tak, konečne niečo oživenie mesta. Chýba takéto tanečné akcie a viem, že raz sa čas, keď sa niečo takto stane, snažili sme sa vybrať čo lepší dátum. A čo tu ľuďom asi tak chýba? My sme zavolali takto naskôr ankety. A vlastne oni by sme tu dali, že ľudia sa chcú tu hlavne baviť a dali sme tu tú slovenskú špičku. Ľudia to chceli, tak myslím si, že toto je tá hlavný dôvod, prečo sem ľudia dneska prišli. Usporiadateľ, ktorým bola agentúra organizujúca práve tanečné podujatia, mal za miesto festivalu pôvodne naplánované letisko v Liskovej. Kvôli nevyspytateľnému počasiu sa však rozhodol pre športovú halu Koniareň, aby nedošlo k poškodeniu techniky, no najmä, aby sa kvôli dažďu nemusela prerušovať zábava. Na konci leta preto chce usporiadať podobnú tanečnú párty v Liptove, tentokrát už pod holým nebom.